Poznáte to. Častokrát sa stane, že vznikne skvelý nápad, ktorý sa ale nikdy nedostane k ľuďom. Jedným takýmto príkladom je aj projekt Drevenú koliesko. Vznikla skvelá idea pomáhať vdovám a vdovcom a iným zraniteľným skupinám prekonať ich ťažkú životnú situáciu. Problémom však bolo, že o tejto iniciatíve veľa ľudí ani len netušilo. Dokonca ani Google. Našou výzvou bolo, ako dostať správu medzi čo najviac ľudí. Len pripomíname, že rozpočet na kampaň bol nulový. Aké bolo naše riešenie? Kampaň sme zrealizovali komplexne. Od kreatívnej myšlienky, cez produkciu, až po mediálne plánovanie. Pre komunikáciu sme zvolili vianočné obdobie, keďže v tomto čase viac ľudí myslí na dobročinné aktivity. Vianočný čas a silná hodnota rodiny boli zároveň aj hlavnými piliermi pre našu kreatívnu myšlienku. Prázdna stolička pre tých, ktorí tu už s nami nie sú, je tradíciou a Drevenú koliesko sa stalo zosobnením chýbajúcej osoby. Kampaň sme podporili naprieč všetkými médiatypmi a doručili sme kampaň vo výraznej hodnote. V druhej fáze kampane sme nasadili retargeting na podporu predaja produktov. A ako kampaň dopadla? Zasiahli sme veľkú časť populácie. Návštevnosť na stránke dramaticky vzrástla a odrazilo sa to aj na predajoch. Najdôležitejšie ale je, že sme pomohli odvážnym a silným ľuďom, ktorí to naozaj potrebujú.